Je to si ty? No, kde jsi bol? Najednou nás čeká na tej, onej, tej druhej strane. Ježiši Kriste, ty si ožratý? Prečo si chlastal, keď vieš, že nesmieš? Kto ti dal piť? Ti to nemanutili. Mali takú fajnovú drienkovicu. Čo nezostal ešte? Fuj, drienkovicu. Ktorí dvaja? Jeden taký šedivý a druhý s čapicou. Ako sa volali? No tak to je jedno. Povedali mi všetko. Aj o tom brale, aj o tých pištolníkoch. Čože? Presne tak. Dole z brala chce mať istenie. Ani pristrojnú vestu, keď po mne budú páliť. Ty sa načisto zbláznil. Aké bralo, aké nepri... Akú vestu? Kto ti to nakecal? Poď sa ti dvaja. Maniaci. Ha! Už viem. Jano a Dano. Ako Janka a Danka. Tu knižku som má rád. Ježiši Kriste. Zolo, schop sa. Mám ťa obliať studenou vodou? Nie. Osviežime sa až potom, keď pôjdeme cez tú rieku. Cez akú rieku? Už ideme. Jasné. Ideme, vydrž. Šimon, potvrďte pozíciu. Kapitán Kováč, hlásim, som na mieste v Petrovciach. Kapitán... ...Petrovce. Petrovce. Aj Pušták je na mieste. Petrovce sú krásne, šéfe. Výborne, chlapci. Len zotrvajte na pozíciách. Už to dlho nepotrvá. Aspoň na tých debilov sa dá spoľahnúť. Ježi Kriste. Poď, vstávaj. Vstávaj. Vstávaj, musíme ísť. Poď. Bože, ty si ťažký. Už mám toho plné zuby. Odchádzam. Kaniesk šeftu. Upokoj sa, o chvíľu sme pri tebe. Musíš ho prevziať ty. A poďte mu, prečo ja? Prečo ja? Aby vás nechytili? Nie, ale musíš ho prevziať ty a previesť až do Gruzínska. Musí byť odtiaľ to čo najďalej. Tu po ňom pátrajú ako besní. Ešte aj na Ukrajine. Mne sa toto vôbec nepáči. Nenriaviť sa mi to. Ja nemám rád, keď akcia smrdí fizlami. Pani Maješ? Ale prachy sa ti páčia, čo? Dostaneš pridané, tak vydrž. A čo ak nie? Počúvaj, ak ma s ním chytia, okamžite ťa natriem. Tak tam drž hubu a čakaj. Och, ty durek z Bolšoj Bokvaj. Čo to bolo? Že durek z David... Ty kam zase ideš? No ešte toto mi chýbalo. Pohni si, ty čúrajúce hovedo. No, super. Zapni si tie gate! Toto mi robíš na sval. Musíme sa ponáhľať! Nechryč po mne. Keď niekto na mňa kričí, neviem prestať. Pusti. Že som sa ja zaplietol s tým idiotom. Čo si vymyslel ešte aj to sprosté meno, že Kališ. To je jeden horší ako druhý. Zaostali pašeráci, idiotský falošný farár a blbý fízli. Tak aj v tomto kraji sú ale neskutočne všetci tupí. Mal som ja ostať pekne v teplej siskárskej kancelárii. Poberať prémie, vykašľať sa na celý tento cirkus. Ešte tento prostý mafián, čo sa správa ako malé decko. Čúrať, otravovať. Ty si zase kde? To kde si? Durak! Durak hadin! Kde ty máš toho idiota? To práve neviem, teraz tu bol! Ochlamal som ťa! Drinkovica mi ešte zostala. Aha. Ja by som ju už vypil. Okamžite zlez dolu, hovedo! A nezleziem. Ak chcete, poďte si po mňa. No toto už ani vaše. Nemám nerva. Ja odchádzam, ja idu. Počkaj, Olek, prosím ťa, počkaj. Olek, prosím. Počkaj, Slovenskej republiky. Zdajte sa. Hajá! Sa
Seru, seru, Zolek. Dlho jsme se neviděli, ne? Čo má toto znamenat? Tak čo je toto? Čo jsou toto za ľudia? A vy tu čo robíte? Prečo dnes jste v Petrovciach? Jsme na plánu, Aško. Jsme se dozvěděli, že Čermák je tu, tak jsme si švihli, no ale nevyzerá, že by se někam ponáhlal. Nielen, že jsme dostali Čermáka, ale my máme bonus! Dvojnásobný! Ó, čo, chlapci? Tak čo, Vaško, aký jsme? Neschopný babráci! Právě naopak. Frodo a Pitlík to dokázali.